To, čo vystrájajú europoslanci v Bruseli, je už za hranicou. Včera prijali nariadenie o obnove prírody, ktoré ide proti všetkým protestujúcim farmárom, no taktiež proti lesníkom a ľuďom žijúcim na vidieku. Európska komisia chce donútiť poľnohospodárov, lesníkov a rybárov znášať hlavné bremeno obnovy poľnohospodárskych, lesných a morských oblastí a všetky náklady s tým spojené. Pretože fanatici v Bruseli si zmysleli, že zastavíme klimatické zmeny tým, že budeme zachytávať uhlík v mokradiach a rašeliniskách, ktoré tak máme začať všade obnovovať. Slovensko so svojou obrovskou plochou chránených vtáčich území a území európskeho významu bude nútené zavlažovať obrovské množstva niekdajších mokradí a rašelinisk v rámci podmienok, nad ktorými odborníci len krútia hlavami. V lesoch bude musieť ostávať nevyťažené mŕtve drevo a pribudnú územia, ktoré budú vytnaté z obrábania. Bez ohľadu na to, či sa dané územie po generácie využívalo na poľnohospodársku, chovateľskú alebo lesnícku činnosť, skrátka po novom už nebude. Všetky tieto opatrenia ale budú stáť obrovské peniaze a naša potravinová sebestačnosť sa ešte viac prepadne. Máme podľa nich zo štátneho rozpočtu dotovať zmenu pôdy, na ktorej už nebudeme môcť pestovať a pásť dobytok. Máme čakať ďalšie zvyšovanie daní pre Slovákov a ešte drahšie potraviny kvôli predstavám bruselských fanatikov. Proti týmto hlúpostiam tvrdo protestovala Únia regionálnych združení vlastníkov neštátnych lesov Slovenska, ale aj Agrárna komora Slovenska. Tieto organizácie márne žiadali europoslancov, aby nepodporili šialené zmery, ktoré vidiek premenia na skanzem úplne bez života. Neprekvapuje ma, že proti vidieku, poľnohospodárskej produkcii a lesníkom hlasovali progresívci ako Hojsík a Viezik, ktorí by najradšej urobili zo Slovenska skanzem. Neprekvapuje ani to, že hlasovali taká Nikolsonová alebo Bilčík a Mihal. Ale čo ma naozaj prekvapuje, že zahlasovali smeráci Beňová a Nevedalová. Beňová pred pár dňami na protestoch vyjadrovala farmárom podporu a o pár dní na to ich všetkých zradila. Zástupca Hnutia Republika Milan Uhrík sa postavil za ľudí, za Slovensko a hlasoval proti tomuto nezmyslu. Aj na tomto príklade vidíte, aké je dôležité voliť do Európarlamentu zásadových a odvážnych ľudí, ktorí budú hájiť záujmy Slovenska.